The nature preserve around a floating water mill is situated in the city of Kolarovo. The grounds lie on a peninsula bordered by the Little Danube and Bach rivers. The longest covered bridge in Europe, made entirely of wood, measuring 86 meters long, leads to the mill. Water mills are a technical rarity and we used to green corn grown near the Danube and Bach. The mill's gearing was driven by the flow of the river. The water mill exhibited is an exact historical replica and is fully operational. Prírodný areál plávajúceho vodného mlyna sa nachádza v meste Kolárovo. Areál leží na poloostrove, ktorého hranice tvoria toky Malého Dunaja a Váhu. Vedie k nemu najdlhší zastrešený most s celodrevenou konštrukciou v Európe, dlhý 86 metrov. Vodné mlyny boli technickou raritou a používali sa na mletie obilia na Dunaji a Váhu. Na pohon mlynu využívali tok rieky. Vystavovaný vodný mlyn je presnou historickou replikou a je plne funkčný. Vítam vás na tejto národnej kultúrnej pamiatke plávajúci mlyn. O tomto objekte si určite sa jednu vec zapamätáte, keď od nás odídete. Je to jediný plávajúci mlyn na území Slovenska. Do roku 1996 to bol jediný plávajúci mlyn na svete. Teraz nastal taký boom, takže sa začali stavať takéto plávajúce mlyny. Na základe našich projektov si potom Rakúšania na rieke Mura postavili podobný plávajúci mlyn, Slovinci na rieke Dráva. A štvrtý mlyn vznikol minulý rok, bol za mnou primátor Budapešti, tak tiež na Dunaji, na časti Rácké, si tam postavili takýto podobný mlyn, troška iný charakter rázu, ale tiež je plávajúci. Takže teraz sú štyri vo svete, na týchto miestach ich môžete pozrieť potom. Ja vás nechcem dezinformovať, vodné mlyny ako také máme v Čechách, na Slovensku dosť, v Maďarsku ich je dosť všade, ale tie sú troška iného charakteru. Treba na tomto krátkom úseku medzi Bratislavou, Kolárovom na Malom Dunaji máme ešte štyri vodné mlyny. Klátové, Tomášikové, v Jahodnej Veľké, ale tie sú troška iného charakteru. Oni sú stavané tak, jak ten most na kole. To sú kolové vodné mlyny, ktoré však oproti tomuto majú jednu nevýhodu. Keď začne klesať hladina rieky, tak tie mlyny a tí kolok sa nevedia prispôsobiť, sú nefunkčné. Oproti tomu tento mlyn voľne pláva na rieke, ako loďka. Je to veľmi ľahké plavidlo s ponorom 60 cm, pod nami je hĺbka 200 cm, tak si viete predstaviť, akú obrovskú rezervu máte. Ono sa dá povedať, že tento mlyn, keby mal byť nefunkčný, tak korytá riek by museli začať vysýchať. No, takže toľko rozdiel medzi týmto mlynom a tými ostatnými. Potom sú samozrejme tie pevné, potočné, murované vodné mlyny, to ste videli, to správka, tie najhoršie. Takže. No, teraz vám vysvetlím ten pojem plávajúci, čo je najdôležitejšie pre tento mlyn alebo lodný mlyn. Začnem tak troška detínsky, vymenujem všetky mesiace v roku a začneme január, február, malé zimné mesiace. V zimných mesiacoch tento mlyn nebol na rieke. Minár mal na druhej strane tzv. Zimné kotvište. To boli obyčajné drevené hrady, samozrejme o niečo silnejšie. Tie boli položené na zem a minár si tieto mlyny potom na tie hrady pomocou koní alebo s takým ručným vlakom vyťahoval von. Hovorím, je to veľmi ľahké plavidlo, takže to veľmi ľahko vyšlo. Tam si robil zimnú údržbu, proste sa chystal na tú mlynársku sezónu. No tá, keď sa začala, mlynárska sezóna koncom marca, začiatkom apríla, do Češtiny nemusí mesiace prepadať, že? Tak sa mlyn spustil na rieku a teraz voľným prúdením rieky chltníci na Váhu alebo na Dunajci sa spúšťali dolu rieku. Mali tiež také obrovské korbidlo, si usmerňoval tohto rieku. Neplával kvôli tomu, aby prekonával veľké vzdialenosti, len si hľadal ideálne prúdenie tej rieky. Naši kolárovskí mlynári začiatkom 20. storočia ich bolo 5 a 7 takýchto mlynov sa pohybovalo. Mali veľké šťastie, že za tou novou prácou je most na Nové zámky a pred tým mostom bol niekedy sútok Dunaja z Váhu. Takže tam boli veľmi ideálne podmienky pre našich mlynárov. Keď pôjdeme donútra, tam je fotodokumentácia, máme tam pohľadnicu spred druhej svetovej vojny, tie kolárovské mlyny, jak boli rozostavené jedna za druhým. To si potom pozrieme. To nebudem zdôrazňovať, že po tých dlhoročných skúsenostiach už každý mlynár veľmi dobre vedel, že kde má to svoje miestečko. Keď dosiahol ten bod, ukotvil mlyn s takýmito železnými kotvami,
to zapisoval ten mlyn a vlastne na tom jednom mieste prežil celé to mlynárske obdobie, ktoré trvalo do konca októbra a začiatkom novembra. No teraz pracovný proces bol taký, to uvidíte tiež na fotodokumentáciách, jak privážajú na koňoch to obilie s kočmi sedliaci. Na brehu sa to preloží na také veľké drevené loďky, pramice, preniesie sa to na mlyn, tu sa to pomlelo, zase sa to vrátilo späť na koč a tak toto prebiehalo vlastne ten pracovný proces. Ale čo bolo ešte plus pre mlynára zaujímavé, alebo pre nás je to zaujímavé, totiž mlynár tu celé to obdobie žil, deň, noc tu bol. Tak tí chudobnejší mlynári tu prežívali s manželkami, chudáci ešte aj to leto museli s ňou prežiť a z tých najmenších chlapíkov si brali za sebou také malé detičky. A tie väčšie decka ostávali v domácnostiach, starali sa o hospodárstvo a chodili do školy. No a tí bohatší mlynári tu mali takých mlynárskych pomocníkov a učňov, tých vedeli zapratiť. To zase rád karty s nimi takto po večeroch, tak neviem čo bolo, to čo si zoženol, ale karty hra. No tak musel to vidieť. No takže, takto to prežívali. Aby sa mohli vyspať, tak fakticky celý ten mechanizmus museli zastaviť. Takže s obrovským rakotom to robilo, pracovalo. A keď to zastavili, tak popri tom, že mlynár bol dobrý mlynár, bol aj dobrý rybár. Vtedy ešte aj ryby boli v rieka. A mal také obrovské rybárske siete, ktoré pozhadzoval na noc, ráno ich povyťahoval pola rýb. A súčasťou fakticky každého mlyna boli tzv. Bárky, neviem, či vám to niečo len hovorí. To boli také celodrevené loďky, tak nechutne to vypadalo jak truhly. A z vrchu to bolo dierkované, tam nasypali tie ryby. Sedliaci a prinášali to obilie. Každé ráno, keď prinášali tie základné potraviny, na mňa si odnášali stavky. Takže takto to, ako na prvé počítie, veľmi romanticky fungovalo. Ale to mali asi troška ťažšie, ako sa o tom teraz bavíme. V každom prípade veľmi jednoduché, proste mlynár tuto mal prichystané obilie vo vreciach, dal si to na plece, vyniesol hore na poschodie, nasypal do toho násypníku.